Vítam vás všetkých, ktorí sledujete alebo študujete s nami Bibliu za rok. Minule sme skončili tým, že sme sa zaoberali náradím stánku a končilo sa tým, že Mojžiš dostáva pokyn, aby postavil stán zhromaždenia. A je veľmi zaujímavé, že stán zhromaždenia mal byť postavený presne po roku, ako vyšli z Egypta. Dôležitý dátum, dovtedy sa udiali nejaké udalosti. A v rýchlosti pripomeniem, že stánok sa skladal z troch častí, z tzv. Svätyne svätých a z nádvoria. A v svätyni svätých, priamo v tom srdci toho diania, bola archa, do ktorej mal Mojžiš položiť dosky zmluvy, dosky zákona. Mal tam vložiť palicu Áronovu, čo symbolizuje povolanie, a mal tam vložiť aj mannu. A potom dali oponu. Pred oponu smerom von do svätyne dali zlatý kadidlový oltár. Potom dali na severnú stranu, čiže po pravej ruke, ako vchádzali kňazi potom neskôr, a keď konali kňažskú službu, tak na severnej strane mali byť stoly predloženia, na ktorých boli chleby predloženia. Dole na južnej strane, čiže oproti, bol svietnik, tie lampy aj zapálili a mali horieť po celý čas. A potom ešte vonku bol oltár, na ktorom sa prinášali obete, a bol tam aj umývák. Je veľmi vzrušujúce potom čítať, že keď toto všetko urobili, tak oblak naplnil príbytok, respektíve sláva Hospodinova naplnila príbytok. A toto je presne cieľ, k tomuto sa musíme dostať, a síce je potrebné, aby Boží ľud zažíval Božiu prítomnosť, zažíval to, ako Pán je prítomný. Božia prítomnosť sa inak povie aj šekina. Niečo podobné sa stalo aj za kráľa Šalamúna, keď obetovali. A je napísané, že pre slávu Hospodinovú nemohli ani vstúpiť do svätyne. Diali sa tam veľmi zaujímavé veci. Dnešná charizmatická cirkev sa s týmto bežne stretáva. Ľudia naplnení Svätým duchom majú niekedy tiež podobné problémy s pohybom a podobne. Veľmi silno sa prejavuje sláva Hospodinová. A je napísané potom na konci 40. kapitoly, že Izrael vtedy, keď sa zdvihol oblak, tak Izrael sa mal zdvihnúť tiež, mali pobaliť veci, aj vrátane stánku, a mali nasledovať tento oblak, mali nasledovať Božiu prítomnosť. Je to predobrazom toho, že aké je dôležité, aby či kresťan alebo cirkev teda nasledovala vedenie Svätým duchom, nasledovala Pána, a treba ísť vždy tam, kde je Pán prítomný. Treba vyhľadávať také miesta, kde je Pán prítomný. Je dôležité, aby sa Pán prejavoval, a toto je aj cieľ aj našej novozákonnej bohoslúžby, aby sme proste sa stretli s Božou slávou, aby ona mala veľký vplyv na náš život, na vedenie nášho života a na požehnanie, ktoré z toho vyplýva. A potom je veľmi zaujímavé, prechádzame samozrejme do 3. Mojžišovej knihy, a tu sú tie obete, ten celý, možno nazvem to komplikovaný zákon, z ktorého kresťania sú vyslobodení, ale není zlé trošku sa tomu povenovať a porozumieť. A kniha Levitikus pochádza zo starogréckeho alebo predkresťanského gréckeho prekladu Starého zákona, z tzv. Septuaginty. V preklade to znamená niečo také ako veci, ktoré sa týkajú Levitov, lebo Leviti boli jedno pokolenie Izraela, ktorým bola daná kňažská služba. Jedine oni mohli robiť túto kňažskú službu. A dôležité vedieť, že aj Mojžiš, aj Áron boli práve Leviti. Táto kniha vysvetľuje, že akým spôsobom môže byť jeho ľud, alebo teda Boží ľud, ako môže byť svätý. A práve v tejto knihe Levitikus je slovo svätý spomenuté najviac zo všetkých biblických kníh. Pozrime sa na tie obete. Dobre, keby sme si to zapamätali, je 5 základných obetí. Tá prvá je spaľovaná alebo zápalná obeť. Tá druhá je pokrmová alebo obilná obeť. Je spojená aj s tzv. Nápojovou liatou obeťou. Po tretie je obeť spoločenstva alebo obeť pokoja, pokojná obeť. Štvrtá je obeť za hriech a piatá je obeť za vinu, alebo teda za
previnenie. A povedzme si pár myšlienok, pár vied o každej z nich. Zápalná obeť bola celá pre Pána. Mala byť spálená na oltári, okrem kože, ktorá ostávala kňazovi. Hebrejský význam tejto obete znamená hore vystupujúca a teda symbolizuje úplné oddanie sa Bohu. Inde sa spomína aj, že to bola ohňová obeť príjemnej vône a toto symbolizuje, alebo je predobrazom Kristovej obete, o ktorej je napísané v liste Efežanom, že je obeťou príjemnej vône a je veľmi pozoruhodné, že je to v kontexte práve o tom, že kresťania majú chodiť v láske a myslím si, že toto je Bohu veľmi, veľmi príjemné. Keď sa vrátim k tej obeti, tak asi viete, že zviera malo byť bez chyby. Zvyčajne išlo o barana alebo kozla. Je veľmi zaujímavé, keď išlo o významného človeka, napríklad aj o kňaza, za ktorého tiež boli donášané obete, tak to mal byť nie barán alebo kozol, ale mal to byť bík, ktorý bol hodnotnejší. Inak preto bol aj samec, lebo samec bol hodnotnejší ako samica. Ale naopak pri chudobnejšom ľude mohli byť použité aj holuby alebo teda hrdličky. Obetujúci, ktorý doniesol obeť, mal položiť svoju ruku na toto zviera a mal sa vlastne stotožniť s tým zvieraťom, ktorého smrť vlastne pre toho človeka znamenalo zmierenie s Bohom. Tento typ obete sa prvýkrát spomína už pri potope. Noé obetoval takýto typ obete a Mojžišov zákon urobil z nej pravidelnú, alebo teda ak chcete, neprestajnú, každodennú obeť. Tá sa vykonávala ráno a aj večer. Tiež táto obeť sa prinášala, keď bola sobota alebo rôzne sviatky, Pesach, letnice, sviatok stánov, sviatok trúbenia alebo deň zmierenia. Takisto sa donášala pri vysvetení kňazov. Spomeniem aj obilnú obeť, to bola jediná nekrvavá obeť, skladala sa z obilia alebo jemnej múky. Bola väčšinou takým doplnkom pri iných typov obetí, ktoré boli krvavé. Táto obeť sa nemala jesť a mala sa celkom spáliť. Obeť spoločenstva, alebo teda obeť pokoja, to je tretí typ obete, názov pochádza zo slova šalom, ktorý my poznáme, čo znamená pokoj. A je to jediná obeť, z ktorej mohol jesť aj kňaz, aj obetujúci. Štvrtá obeť za hriech, patrila medzi pravidelné obete, donášala sa za celý Izrael na už spomínané sviatky, ale mohla sa urobiť aj mimoriadne, napríklad pri hriechu z nevedomosti, pri dotyku s niečím nečistým, pri zrušení prísahy. Obeť za vinu alebo za previnenie nepatrila medzi každodenné obete. Išlo vždy o mimoriadnu obeť, napríklad pri nevedomom prestúpení, pri oklamaní blížneho, pri očisťovaní malomocného a podobných záležitostiach. Veľmi zaujímavú vec ešte zmiením a síce mohlo sa stať, že v jeden deň sa prinieslo viac druhov obetí a bolo veľmi zaujímavé to poradie. Najprv sa mala priniesť obeť za hriech alebo za vinu, potom sa mala priniesť zápalná obeť a potom, ak teda ešte sa doniesla obeť, tak to mala byť obeť pokojná alebo teda obeť spoločenstva. Prečo? Lebo na prvom mieste treba vyriešiť otázku hriechu. Na druhom mieste bola donesená teda zápalná obeť, čiže bola celá Pánovi, lebo je dôležité, aby sme sa celé odozdali Pánovi pri podobných záležitostiach. A po tretie bola donesená obeť spoločenstva, lebo je veľmi dôležité, aby sme vytvorili potom obecenstvo, spoločenstvo s Bohom, aby sa vytvorilo dobré spoločenstvo medzi Bohom a človekom, respektíve aby sa obnovilo toto spoločenstvo. Ale 4. kapitola hovorí, a tu skončíme dneska, hovorí o tom, že aj za hriechy kňaza mali byť prinášané obete, lenže kresťania, my ako kresťania máme veľkňaza Ježiša Krista, ktorý nemusí donášať už obete za svoje hriechy, ani za iné hriechy, lebo tá obeť bola dostatočná, bola jediná, Ježiš nikdy nezrešil a preto nová zmluva je oveľa lepšia. Držme sa tejto zmluvy a budeme z nej veľmi požehnaní. Tešíme sa, že ste si vypočuli ďalšiu časť Biblie za rok. Sledujte nás na našich sociálnych sieťach a počúvajte nás na našich podcastoch.